ti náruč hviezd. Zlaté ryby, čo plnia prianie rýchlo na počkanie. Mám len dlane, čo chcú ťa viesť. Hlbokou nocou aj dňom niekam do skutočných snov. Nesľubujem ti viac, než mám. V srdci územie, kde necháme raz lásku pre nás. Dám ti pocit, že nie si sám. Okolo nás zrazu mizne svet a oheň necháme rozhorieť. Sme jediní a jediná. Na zemi jediní a iba pre seba. Keď tebou voňajú ispy domu. Že je človek sám. Urobil pomocníka, ktorý ho bude podobný. Keď Pán Boh utvoril z hliny všetku voľnú zver a všetky nebeské vtáky, priviedol ich k Adamovi, aby videl, ako je pomôcť. Lebo ako Adam nazval každú živú bytosť, tak sa ona volá. A Adam dal mená všetkému dobytku, všetkým nebeským vtákom a všetkým poľným zvieratám. Ale pomocník, ktorý by bol podobný Adamovi, sa nenašiel. Pán Boh teda dopustil na Adama hlboký spánok. A keď zaspal, vybral jedno z jeho rebier a jeho miesto zaplnil mäsom. Z rebra, ktoré Pán Boh Adamovi vybral, utvoril ženu a priviedol ju k Adamovi. A Adam zvolal: toto je konečný kosť z mojich kostí a telo z môjho tela. Bude sa volať mužena, lebo z muža bola vzaný. Preto muž opustí svojho otca i matku a pripúta sa k svojej manželke a budú jedno telo. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, usilujte sa o vyššie dary milosti a ešte vznešenejšiu cestu Pána. Keby som hovoril ľudskými jazykmi aj anielskými a lásky by som nemal, bol by som ako cvenžiaci kov a zuniaci cymbal. A keby som mal dar bohatstva a poznal všetky tajomstvá a všetku vedu, a keby som mal takú silnú vieru, že by som vrchy prenášal a lásky by som nemal, ničím by som nebol. A keby som rozdal celý svoj majetok ako almužnu, a keby som obetoval svoje telo, aby som bol slávny, a lásky by som nemal, nič by mi to nemuselo. Láska je trpezlivá, láska je dobročivá, nezávidí, nevypína sa, nevystatuje sa, nie je nehanebná, nie je sebecká, nerozčuluje sa, nemyslí na zlé, neteší sa z neprávosti, ale raduje sa z pravdy. Všetko znáša, všetko verí, všetko dúfa a všetko vydrží. Láska nikdy nezamkne. Počuli sme Božie slovo. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. V tom čase bola v Káne Galilejskej svadba. Bola tam aj Ježišova matka. Na svadbu pozvali aj Ježiša a jeho učeníkov. Keď sa minulo víno, povedala Ježišovi jeho matka: nemajú víno. Ježiš jej odpovedal: čo mňa a teba do toho, žena? Ešte neprišla moja hodina. Jeho matka povedala obsluhujúcim: urobte všetko, čo vám povie. Stalo tam 6 kamenných nádob na vodu, ktoré slúžili na očisťovanie, ako bolo zvykom u Židov, každá na 2 až 3 miery. Ježiš im povedal: naplňte nádoby vodou a naplnili ich až po okraj. Potom mi povedal: teraz načrite a zaneste starejšiemu. A oni zaniesli. Keď starejší ochutnal vodu premenenú na víno, on nevedel, zkade je, ale obsluhujúci, čo načírali vodu, to vedeli, zavolal si ženícha a povedal:
Každý človek podáva najprv dobré víno a horšie až potom, keď si hostia upili. Ty si zachoval dobré víno až doteraz. Toto urobil Ježiš v Káne Galilejskej ako prvé zo znamení a zjavil svoju slávu. A jeho učeníci uverili v neho. Počuli sme slovo Pánovo, a tebe svet. A Miki, Simonka. Trošku som nervózny. Ale len trošku. Lebo toto je môj prvý sobáš v tomto roku. Je to prvý sobáš s novými obrádmi manželstva, ktoré vyšli od Veľkej noci do roka. A prvý sobáš za pontifikátu Leva 14. pápeža. A zároveň sa veľmi teším. Veľmi teším z tejto chvíle, kedy sa môžeme posilniť a povzbudiť aj Božím slovom, ktoré sme práve počuli, ktoré nám Boh dnes adresoval, a zvlášť tebe, Miki a Simonka. Toto slovo, ktoré sa týka vás, ktoré je pre vás, jasne pre každého z nás, ale teraz tak zvláštnym spôsobom pre vás, aby bolo posilou pre vaše manželstvo. Ak bolo aj radosťou, povzbudením, a aby vás vždy vrátilo späť na tú dobrú cestu, na tú Božiu cestu, kde budete počúvať, čítať, rozímať Božie slovo, tak ste na dobrej ceste. Boh si vás povedie. Slová nového pontifexa boli hneď na začiatku, teda pápeža, boli hneď na začiatku pokoj vám, la pace, si ako tutti voi, teda pokoj, nech je s vami všetkými. A tým chcel naznačiť, že máme mať ten Kristov pokoj vo svojom srdci. A nie je tak ten pokoj, ktorý sa možno sami pozbudzujeme, že to sa dobre zvládneš, čo máš na to, také možno psychologické pozbudzovania, ale ide o pokoj ako o dar z mŕtvych vstalého Krista. Zároveň tam v tom prvom príhovore povedal aj to, že sme veľmi milovaní Bohom a že Boh nás bude viesť a sa ním necháme viesť. Povzbudivé slova nášho pápeža Leva. Jeden chlapík prišiel za svojím kamarátom, tento chlapík mal krátko pred svadbou a bol taký nervózny z toho všetkého. Nevychádzali niektoré veci ako chcela jeho nastávajúca. Bol už z toho nervózny, už sa to párkrát aj pohádali a hovorí svojmu kamarátovi, sa potreboval vyžalovať, že vieš čo, vieš ako to bolo v tom ráji. Boh spôsobil, že na Adama prišiel spánok, on mu ukradol rebro a dal mu namiesto toho ženu. A môže byť z krádeže niečo dobré? Bol nahnevaný. A tento kamarát, ktorý už bol nejakých 15 rokov v manželstve a prešiel si možno aj nejakými krízami so svojou manželkou, tak mu povedal, že no, poviem ti to trochu inak. To, čo si mi teraz pred chvíľou povedal. Predstav si, že do tvojho domu príde nejaký zlodej, ktorý ti ukradne všetky strieborné veci, ktoré tam máš a nahradí ich zlatými. Môže byť taký krádež niečo dobré? No tak to nemôžeš porovnávať, to nie je to isté. To nie je krádež, ale to je výhodná výmena pre mňa. No vidíš, pokračoval. Tuto ide práve o to, že Boh ti niečo berie, ale dáva ti niečo vzácnejšie. Berie ti rebro egoizmu, rebro samoty, aby ti dal rebro živé práve v tej, ktorú si ideš brať. A ešte mnohými inými slovami ho pozbudzoval a on sa potom tak upokojil, že máš právo, aj som bol taký vytočený na svoju nastávajúcu. Oscar Wilde povedal tiež, že manželstvo je nebezpečná inštitúcia, lebo človeka zbavuje egoizmu. A potom iný, napríklad Jan Pavol II, povedal, že buď manželstvo zbaví človeka egoizmu, alebo egoizmus potom rozbije manželstvo. A tak človek musí stále pracovať. A to isté sa týka aj mňa v kňazstve, aby Boh bol na prvom mieste. Keď je Boh na prvom mieste, potom všetko sa dostane na správne miesto a vtedy sa vlastne zbavujeme aj toho vlastného egoizmu. Nie ega, ale egoizmu. Pretože ja som stále. A myslím teda som, nie. A niekto aj nemyslí, aj tak je.
Ale Boh nás zbavuje naozaj tohto potrebného egoizmu, alebo toho nepotrebného egoizmu nás potrebne zbavuje. A to chce robiť aj vo vašom manželstve. Na svadbe v Káne bola svadba. Možno už poznáme veľmi dobre tento úryvok Svätého písma, ale dôležité sú tam niektoré veci, že na tejto svadbe, okrem ženicha, nevesty a nevieme ich mená, bola aj Panna Mária. A bol tam aj Ježiš, aj jeho učeníci. Boli tam dôležité osoby. Vy ste si pozvali na svoju svadbu, na spoluslova, na svadbu, tiež pre vás dôležité osoby. A zároveň uzatvárate sviatosť manželstva pred Bohom, aj pred všetkými svätými, ktorých tu síce nevidíme, ale ktorých tiež pozývate do svojho manželstva. Nie do svojho vzťahu, do svojho manželstva, manželského vzťahu a do svojej rodiny. Keď je Panna Mária v našom živote, tak ona sa za nás vie správnym spôsobom prihovoriť. A hoci sa nám zdá, že Ježiš ju ako keby tak odbil, že čo mňa na teba do toho, že ešte neprišla moja hodina, Ježiš vedel, o čom hovorí. Že keď už raz začne konať zázraky, a toto bol jeden z prvých zázrakov, tak už to príde práve tá hodina, kedy odovzdá svoj život, dá svoj život za nás. Najväčšia láska je práve tá, ktorú Ježiš ukázal na kríži. Preto máte pred sebou aj kríž. A budete aj prísahať na kríž. Prísaha, ako som vám aj povedal, nie len to, že berie si Boha za svedka, ale berie si Boha za pomocníka. A kríž, ktorý je pred vami, nemá znamenať, že vaše manželstvo máte vnímať ako kríž. Hoci ho možno niekedy aj tak vnímať budete, keď budú nejaké ťažkosti, ale ten kríž, ktorý máte pred sebou, na ktorý budete prísahať, prostredníctvom ktorého budete prosiť Pána Boha, aby vám pomáhal, tak má byť vašou posilou. Pozrieť sa na kríž znamená prijímať posilu. S vierou sa pozerať na neho, na Ježiša, ktorý dal svoj život. Vieme, že keď je človek zalúbený, tak si kreslí srdiečka kdekoľvek, alebo vyrezáva, áno, že aby mal tak nejak zachytenú lásku, ten pocit, tú emóciu, ale najväčšia forma lásky je práve na kríži. Na srdce a kríž. A jedno aj druhé znázorňuje lásku. Srdce, to emocionálne, to zaľúbenie, a kríž, to seba milovanie. Ktorému ste poslaní jeden aj druhý. Dávať sa jeden druhému. Vy budete hovoriť, ja verím si teba. Ja, Mikloš, verím si teba, Simona. Ja, Simona, verím si teba, Mikloš. Ale napríklad v Čechách je to odevzdávam sa ti. Že odovzdávam sa. Áno, z jednej strany prijímate jeden druhého, teda verím si, nie že verím si, ale prijímam toho druhého za svojho životného partnera. A z druhej strany ja sa aj odovzdávam. Teda to nie je len o to, že Simonka sa vydáva, ale aj Mikloš sa vydáva na cestu s ňou, ale vydáva sa aj jej. Do jej srdca sa vydáva, do jej rúk, do jej života, tak ako aj ona zase jemu. Vydaj sa jeden druhému. Ale nie na to spasí. Vydať sa jeden druhému z lásky, s láskou pre lásku. V Káne Galilejskej bola svadba, bola tam Panna Mária, bol tam Ježiš. A do vášho manželstva tiež vstupujú tieto dve dôležité osoby, okrem všetkých ostatných, ktorých ste si aj pozvali a ešte budete stretať a budú vám pomáhať, aby ste dostali verní Bohu a navzájom aj sebe jeden druhému. Možno ste videli, sledujete seriál The Chosen, ja to mal Chosen, alebo tam to lepšie tak dobre po anglicky. A tam, kde bola táto stať, je kreslená tak, že Mária prišla za Ježišom a povedala mu, nemajú víno. A jej povedal tieto slová, čo na teba ešte neprišla moja hodina. A ona mu vtedy tak povedala, že kedy? Keď nie teraz. Kedy? Keď nie teraz. Nejak tak vypadala, že už je ten čas, aby splnil to svoje poslanie, pre ktoré prišiel. Vašim poslaním je manželstvo. Vašim poslaním je seba darovanie toho druhého. Odovzdanie sa tomu druhému. S dôverou voči Bohu a s vierou, že Boh nás tiež zachová. Pán spravil niečo neočakávané na tej svadbe, aby nebol žiadne fopa. Vodu premenil na víno, a na to najlepšie víno, lepšie ako to, čo mám pripravené. A
Vy keď budete prinášať Pánovi obetu svojho života, svojho manželského života, tie ťažkosti, starosti, to, čo príde, trápenia, tak vlastne prinášate Bohu a on to môže premeniť na víno. Na to najlepšie. Preto aj to zarobenie, ktoré máte teraz, tú lásku, ktorú jeden voči druhému teraz cítite, môže byť ešte väčšie. Aj to zarobenie môže byť väčšie. A keby aj zarobenie povyšlo možno trošku bokom, ono môže prenásť tá láska ešte vo väčší cít, ktorý možno nebudeme nazývať zarobením, ale láska, pretože sme sa rozhodli pre to rozhodnúť. Niekto tak rozmýšľa, že ale či je to ten pravý, či je to tá práva? Je to rozhodnutie. Ide tu vždy o rozhodnutie, že ja sa chcem darovať. Pred Bohom sa chcem darovať tomuto druhému človeku a prijímam ho do svojho života. Ján Pavol II, svätý pápež, je tiež autorom výroku lásku bez ktorej nájdeš a kríž bez lásky nevesieš. Našli ste lásku, ale máte pred sebou aj kríž. Nielen pred sebou, pred očami. A tento kríž môžete niesť len vďaka láske. Lásku bez kríža nenájdeš a kríž bez lásky nevesieš. Pán vás bude posilňovať a preto vám prajem také trojité kom. Bodka kom. Prvé kom je komunita, spoločenstvo. Aby ste vytvárali pevné spoločenstvo, navzájom vytvárali ako manželia. Keď Pán dá a budete mať deti, tak aj rodina. Ale ešte aj širšia rodina a priatelia s nami. Vytvárať komunitu znamená naozaj stretávať sa, zavolať niekam prísť, tak vytvárať spoločenstvo a nezabudnúť na spoločenstvo s Bohom. Tak vytvárať tú komunitu, ktorá nás naozaj posilňuje. Spoločenstvo naozaj posilňuje. To dobré spoločenstvo, preto si aj vyberajte, koho pustíte do svojho manželského života v tom smysle, aby vás povzbudzovali, aby vás naplňali pokojom a radosťou. Za prvé je komunita. Druhé je komunikácia. Komunikovať treba. A to sami asi dobre viete, že opačne príkladom. To tak nemôže vždy, že žena si domýšľa a muž sa nedovtipí. Preto je dôležité komunikovať, ale hovorím o väčšine príkladov, môže to byť úplne naopak. Neviem, to si potom vyrozprávajte, aj starší tak. Že ako to je u vás. Preto potrebujeme komunikovať, aby sme si nedomýšľali a aby sme si nedomýšľali nesprávne. Alebo že aby sme si nenamýšľali niečo, že ona si myslela toto, odkomunikovať si veci. A to je tiež dobré. Komunita, teda spoločenstvo a v spoločenstve komunikovať. V spoločenstve a vás dvoch, v spoločenstve s Bohom, v spoločenstve s veriacimi, v spoločenstve s rodinou, väčšou, menšou, širšou, užšou a priateľmi známymi. Komunikovať v spoločenstve. A tretie kom je komunio ako sväté príjmanie. Sviatosť, ktorú prijímate, môže obstáť vtedy, keď bude posilňovaná sviatosť. Teda svätá spoveď, sväté príjmanie. Keď budete prijímať sviatosť lásky, to je Ježiš, ktorý sa dáva pod spôsobu chleba a vína, tak vtedy bude posilňovaná vaša láska vzájomná. Takže kom. Komunita, komunikácia a komunio, sväté príjmanie. Nech vás Pán posilňuje aj touto obetou svätej omše, ktorá je obetovaná za vás, ktorá je už nedelnou platnosťou, keby ste náhodou nevedeli. A nech posilňuje všetky vzťahy, ktoré Pán vám dáva vo vašom živote. Amen. Mikloš a Simona, prišli ste sem na základe slobodného a úprimného rozhodnutia uzavrieť manželský zväzok? Áno. Ste rozhodnutí žiť ako manželia v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život? Áno. Ste ochotní s láskou prijímať deti ako Boží dar a vychovávať ich podľa Kristovho evanjelia a zákonov jeho cirkvi? Áno. Keď teda chcete uzavrieť posvätný manželský zväzok, podajte si pravé ruky a pred Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Ja, Mikloš, beriem si teba, Simona, za svoju manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom
a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Ja, Simona, beriem si teba, Mikloš, za svojho manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ťa budem milovať a ctiť vo všetkých dní svojho života. Nech Pán milostivo upevní váš sľub, ktorý ste vyjadrili pred cirkvou, a nech vás naplní svojim požehnaním. Čo Boh spojil, nech človek nerozlučuje. Dobrorečme Pánovi, Bohu vďaka. Milí novomanželia, teraz prísahou potvrdte, čo ste si navzájom sľúbili. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáhaj. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím. Tak mi Pán Boh pomáhaj. Syny, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Niky, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Kresťanských novomanželov Simona Mikloša, ktorí pri tomto slávení uzavreli posvetný manželský zväzok, zachoval zdravie a šťastie, prosme Pána. Aby požehnal ich manželskú zmluvu tak, ako posvetil manželstvo v Káne Galilejskej, prosme Pána. Aby ich obdaril dokonalou a plnou láskou, sprevádzal svojim pokojom a pomocou, aby tak vydávali dobré svedectvo o svojej kresťanskej viere, prosme Pána. Aby kresťanský ľud deň čo deň vzrastal vo svetosti a aby všetkých núdznych pomáhal svojou milosťou, prosme Pána. Aby vo všetkých manželov obnovil Duchu Svetom sviatosť milosť. Prosíme ťa, vyslíš nás. Says I'm all she needs, and I grew up thinking I would have to fight all of this alone. But now you hold me in the darkness, hold me till it hurts as you tell me that I'm alright, show me where the light shines through. Please stay, love me through the weather. Please say this will be forever. Hold me in the darkness, even when it's hard with you. It's a little bit better. I met somebody gentle and smart. He underestimates the size of his heart. He can be laughing, but he's got enough pain to fill up New York City. I met somebody so full of scars. The world's on his shoulders, but he won't fall apart. I met somebody, he really loves me, says I'm all he. Šťastný život dávaj a ochraňuj sa. Sú to tvoje deti a ty si ich Pán. V láske zachovávaj, stále požehnávaj, radosti a síly v živote daj. V láske zachovávaj, stále
keď niekedy nepriateľ prinesie svár. Prídi, Pane Ježišu, pokoja kráľ. Bývaj u nich stále, vojnosti ich malé, potež slovom lásky, buď pokoj vždy vám. Bývaj u nich stále, vojnosti ich malé, potež slovom lásky, buď pokoj vždy vám. Love me through the weather, please say this will be forever. Hold me in the darkness, even when it's hard with you. It's a little bit better. Welcome to Wonderland, we've got it all. Potions and pastries that make you grow tall. Forests and cottages, castles and cards that can talk. Welcome to Wonderland, look where you're at. Maddest of hatters, the Cheshire Cat. Magical cabins and lovely white rabbits with clocks. Dancing through a dream underneath the stars, laughing till the morning comes. Everyone that leaves has a heavy heart. Oh, Wonderland I love. Welcome to Wonderland, I'll be your guide, holding your hand under sapphire skies. Let's go exploring, or we could just go for a walk. Welcome to Wonderland, where should we go? There's a tea party along down the road. Make an appearance and maybe they'll sing us a song. Dancing through a dream underneath the stars, laughing till the morning comes. Everyone that leaves has a heavy heart. Oh, Wonderland I love. Nothing around here is quite as it seems. Not sure if anything's real or a dream. And the only thing sure from the start is the song that's inside of your heart. Don't let it leave. If this was a dream, then at least I've got memories for when morning comes. Now that I must leave with a heavy heart. Oh, Wonderland I love. Loving and fighting, accusing, denying. I can't imagine a world with you gone. The joy and the chaos, the demons were made up. I'd be so lost if you left me alone. You locked yourself in the bathroom, lying on the floor when I break through. I pull you in to feel
Come back, I still need you. Let me take your hand, I'll make it right. I swear to love you all my life. Hold on, I still need you. Long endless highway, you're silent beside me. Driving a nightmare I can't escape from. Helplessly praying, the light isn't fading. Hiding the shock and the chill in my bones. They took you away on the table. I pace back and forth as you lay still. They pull you in to feel your heartbeat. Can you hear me screaming, please don't leave me? Hold on, I still want you. Come back, I still need you. Let me take your hand, I'll make it right. I swear to love you all my life. Hold on, I still need you. I don't wanna let go. I know I'm not that strong. I just wanna hear you saying, baby, let's go home. Let's go home. Yeah, I just wanna take you home. Hold on, I still want you. Come back, I still need you.